S adventom a poslednými týždňami v roku je tu pradávna tradícia príchodu Mikuláša do všetkých kútov sveta. Aby to však stihol, niekde príde skôr, inde zase neskôr. Pre kopanice sa teda rozhodol už v sobotu a prišiel tam medzi deti rozdať sladkosti. Dole do Hámrov prišiel rozsvietiť spolu s deťmi stromček a samozrejme tiež rozdať balíčky v útorok podvečer. Ako každý rok prišiel aj k nám Mikuláš, anjel a čert a vlastne rozdal všetkým detičkám, ktoré tu boli, darčeky. A každé dieťa, pokiaľ vedelo, povedalo básničku, zaspievalo pesničku a povedali dobrý vtip a vtipy bol tento rok aj vtipný Mikuláš, takže zábava bola celkom dobrá a bolo 66 detí z celej obce. Tak som veľmi rád, že táto akcia sa veľmi vydarila. A dopovieš nám to o roku. Zatlieskáme mu, lebo veľká odvaha. Deti spievali, recitovali, rozprávali vtipy a plakali. No nakoniec sa všetkým ušla nejaká tá sladkosť. Mikuláš tam bol tam čert a bol tam anjel. Čo si robil? A spieval som básničku. A bola som tu ale s mojou sestrou a sesternicou, sme recitovali básničku. No a neviem. A potom nám dal? Áno, a potom nám už dal. Tancovali sme a spievali sme. A s kým? S Mikulášom a s čertom a anielikom. Pod stromčekom tancovali už len tí, ktorí chceli. No tento rok sa už zábava a diskotéka s Mikulášom nepresunula na športový dom, tak ako to bolo zvykom po minulé roky. Niekedy je záujem, niekedy nie je záujem a záleží to aj o dobrovoľnosti niektorých ľudí, ale tento rok sme nešli, lebo niektorí rodičia povedali, že ešte idú domov, príde aj k ním Mikuláš a deti si musia vyčistiť topánočky a dať pod okno, aby aj k ním doniesol domov. Kto sa však chce zabaviť, samozrejme už nie s Mikulášom, má šancu už budúci týždeň, pretože obec organizuje veľkú akciu. Najbližšie by som chcel všetkých ľudí aj z, nielen z našej dediny, ale aj zo širokého okolia pozvať 16. decembra na športový areál obce, kde sa budú konať vianočné trhy a popri vianočných trhoch budú okrem tých trhov, ako som už povedal, aj karneval na lade detí, hokejový zápas, súťaž vo varení kapusnice a rôzne atrakcie, ktoré každý rok robíme v tento čas.